Dnešný deň sme na našej škole pripravili veľkú akciu pod názvom Deň rodiny. Pozvali sme všetkých žiakov 1. a 2. stupňa spolu aj s ich rodičmi. Pripravili sme pre nich zaujímavé stanovištia, ktoré sa nachádzajú na veľkom fotbalovom ihrisku. Ako sa ti páči u nás na Dni rodiny? Je mi tu dobre a najviac sa mi páčila streľba zo vzduchovky. Najviac sa mi páčilo stanovište behania, čo je presne tuto za mňou. Milí rodičia, dovoľte mi, aby som sa vám aj touto cestou poďakoval za vašu účasť, vašu aktívnu podporu od jednotlivých stanovíšť až po sladké maškrty, ktoré ste priniesli. Veľmi pekne ďakujeme.